Európska komisia sa rozhodla žalovať Maďarsko za jeho kontroverzné zákony o zahraničnom vplyve, ktorých cieľom je podľa kritikov umlčať opozíciu a udusiť občiansku spoločnosť. Komisia vo štvrtok uviedla, že tieto zákony porušujú základné práva a slobody, zaručené právom Európskej únie, vrátane slobody prejavu, združovania a práva na súkromie. Maďarský zákon, oficiálne prezentovaný ako mechanizmus obrany suverenity, obsahuje opatrenia na obmedzenie zahraničného financovania volebných kampaní a zriaďuje úrad na ochranu suverenity s rozsiahlými vyšetrovacími právomocami. Hoci úrad nemá žiadnu priamu sankčnú právomoc, jeho zistenia môžu slúžiť ako podklad na trestné stíhanie politických kandidátov, ktorí sú financovaní zo zahraničia, s možnými trestami až do 3 rokov väzenia. Premiér Viktor Orbán a jeho strana Fidesz tvrdia, že cieľom zákona je zabrániť volebným podvodom, najmä po obvineniach a podozreniach, že opozičné strany dostali prostriedky zo zahraničia pred parlamentnými voľbami v roku 2022. Európska komisia sa však domnieva, že zákon neprimerane ovplyvňuje prácu občianskych organizácií a médií a ohrozuje základné demokratické práva. Tento súdny spor predstavuje novú etapu v dlhotrvajúcom konflikte medzi Budapešťou a Bruselom. Európska únia už podnikla kroky proti Maďarsku. Vrátanie blokovania financovania pre obavy z Orbánovho demokratického spiatočníctva.